iba high level, že o čo išlo na tom projekte, na ktorom som robil s chalanmi aj s Daliborom. Čiže v rýchlosti merali sme takto, že SAP chce merať, ako sa využívajú SAPacké produkty. Hej. A spravili na to v jednoduchosti dve aplikácie. Jedna je, kde si to pozeráš, grafy, a v druhej je, kde nastavuješ, že a čo chceš v tom tvojom produkte merať. Hej. Vlastne musíš nastaviť, že keď chceš merať iba to, či ten človek prišiel na ten produkt, tak stačí, že zadaš iba, že keď toto príde niekde, takýto názov, tak to znamená, že ten človek si to otvoril. Ale potom samozrejme chceš merať iné veci, tak tam sa to potom môže si to sám navoliť, že ako. No. Takže tie dve aplikácie, ktoré sa robili na to meranie, jedna sa volá Usage Browser a vyzerá takto. Druhá sa volá MOR, Measurement Object Repository, a v tejto si edituješ ten tvoj produkt, že čo v ňom, ako ho chceš merať. No a nebudem zachádzať do detailov, tak tento high level vám stačí. Nazdar. A je to robené z pohľadu UI na SAP UI 5 a z pohľadu backendu je to robené na HANA XS Engine. Hej. Tak najprv tak skrátke povedzme iba v krátkosti o tom XS Engine. To je dôležité. Takže tiež iba high level. XS Engine sa delí na dve verzie. XSC a XSA. XSC je klasický, predtým sa to volalo len XS. A to bolo v SP11. Na dnes teraz vlastne vymysleli, že spravíme to úplne inak, spravíme, že XS Advanced. XSC ešte teda necháme, ale už po novom sa bude robiť XSA. Teraz, my sme robili len XSC, bohužiaľ, lebo tam je to dosť problém, akože sa dohodnúť s tými ľuďmi, čo tie servery ranujú, že vyupgradovať to, tak nebol na to čas. Ale tento XS Advanced, tak tuto je napríklad taký obrázok, že čo to všetko tá HANA potom vie, že Node.js, rôzne iné veci. A toto sa bavíme, čo beží na serveri. Ja vám potom ukážem, aby ste mali väčší prehľad, že kde to ako beží. No a ešte, tuto to je spomenuté, že Node.js, Java, C++, hej. V tom sa to dá robiť na serveri. A tuto to potom vysvetľujú, túto vetu som chcel iba vypichnúť. Je to boldom, že current XS Engine remains as part of HANA infrastructure, although now renamed to XS Classic. No a že likewise HANA repository remains in place. To ešte chcem povedať, že my sme používali ako source control integrovaný haňacký source control. HANA má integrovaný source control. A tuto spomínajú, že likewise HANA repository remains in place, even SAP will move to GitHub, for future design time source code repository. Takže tam potom aj v tej SP12 integrácie s tým GitHubom, čo v tom klasiku nebolo. A k tomu GitHubu ešte spomeniem, ja som komunikoval s takým pánom Renner Timo a on tu vypichol nejaké výhody toho GitHubu, že use automated code scans, že to vlastne oni používajú v tom GitHube, že submitu do GitHubu a automaticky to oskenuje ten kód, či je dobre naformatovaný, bla bla bla. Higher flexibility in coding branches, to ukážem, integration with backlog items in using GitHub, to je tiež zaujímavé, bo my sme používali GitHub aj na vlastne projekt management, iba v rýchlosti to ukážem. Vlastne to používajú čiastočne, teraz u nás sa použije Jira, hej, ale na tomto projekte sa všetko robilo v GitHube. Čiže máš, akože toto je v Jira nejaké Jira issue a on ti automaticky aj trackuje, že aké si to toho robil submity, keď to spomenieš v tom submite a napríklad aj, sú tu aj tie klasické tie boardy,
toto, hej, sme používali in progress, queue a tak ďalej. To všetko v tom GitHub je. Tiež nebudem zachádzať do detailov, aby ste vedeli. A sú tu aj tie grafy a neviem čo, proste kopec veci tam je už out of the box. A toto chce, teda je taká vízia, že sa to bude v tej Hane automaticky integrovať. A ešte toto ukážem, tento diagram, že čo tam spomenul teda tú výhodu toho GitHubu. Veľa ľudí to tom viete, len to v rýchlosti vysvetlím, že je nejaký master branch, vo develop sa robí v develop branchi a develop sa robí tak, že je nejaká featura na dlho a taká featura na ďalší, na current sprint a potom je nejaký hotfix, to je to červené. Čiže hotfix sa deliverne priamo do masteru a potom keď si ľudia vyvíjajú proste nejakú vec na dlhšie, tak si spravia branch na dlhšie, to už je otázka, jak si to nazvete. Ten sa potom naintegruje späť do developu a z developu sa to prilísne niekde v ďalšom, úplne najposlednejšom takte a keď robíme do sprintu, tak to je tento graf. Hej, vyvinieme, submitneme, ide to na staging a potom v tejto fáze ideme do vývoja, do produkcie. Nenašiel som také miesto, že by som mal aj stôl, aj stoličku. No. To je len tak v rýchlosti ten GitHub. Takže to sa tam používalo. No a teraz by som možno ukázal, čo sa týka toho HANA Studia. Alebo takto, aby ste chápali, jak to fungovalo. Tak. Máme tu, ukážem napríklad ten MOR, tam bežalo to na serveroch zapáckých, interných, v Nemecku, spravovali to Indovia, mali sme, že development landscape, quality production, releasy boli robené ešte po starom cez ABAP. Normálne sa človek musí prihlásiť do ABAPu a urobiť, že tam, aké boli zmeny, vybrať si, čo chce releasenúť to, urobiť ticket na IT a tak ďalej. Takže toto je SAP UI 5, tak napríklad na tejto stránke mám tu nejaký, že listbox všetkých tých measurement objektov aplikácií alebo produktov, nazvime to. Tu je funkcionalita, že kliknem more, tak mi dynamicky dotiahne dáta zo serveru. Používa sa na to OData, čiže si to ukážeme. OData, idem do networku, kliknem more, vyvolá sa mi takýto dotaz, v ktorom to veľa z vás vie, pošle sa tam, že skip 40, top 20, order by, hej. A de facto toto, ten SAP UI 5 kontrolka toto automaticky vyskladáva, takýto dotaz. A HANA to automaticky spracuje, môžeme si teraz ukázať, že ako. Čiže je tu nejaký že súbor, že usage excess of data, aj tam nejaký názov nejakého calculation view. Takže v HANE máme tuto v tom projekte takýto súbor, že je tu že web content. Teraz som na tom usage browseri, idem na ten MOR, na IFD, usage excess of data, tu mám vymenované vlastne všetky kalkulačné views a pod takým názvom ho expoznem a nejaké parametre, že čo je key a parameters via entity a nejaké proste nastavovačky. No a ten konkrétny, ktorý sa tam volal, teraz tieto calculation views sa dajú robiť dvoma základnými spôsobmi. Buď ako script view, čiže príklad takého view je napríklad tento script view a tu je obyčajný select, hej. Alebo potom sa to dá robiť, tu sú nejaké joiny, to potom vysvetlím jednu zaujímavosť tohto. Alebo sa to dá druhým spôsobom robiť a to je, že ešte graphical view. A to vyzerá
vyzerá takto, že si sem dám nejaký projection a to mi v podstate len výsledok týchto dát vypluje. Na také jednoduché veci je to fajn, tento calculation view. Problém je, že keď sa človek dostáva do komplikovanejších vecí, tam už by som to neodporúčal. Môžem taký rýchly príklad ukázať, že ten script view, ktorý som tu ukázal, tak toto by bolo peklo spraviť cez graphical view, lebo grafické views majú obmedzenia a to také, že napríklad tu si môžeme ukázať, som mal otvorený tento, hej, toto je nejaký grafický view, ktorý je v podstate len nejaký subselect toho celého, čiže napríklad tu mám nejaký veľký select, ktorý má niekoľko vnorených selektov a ešte k tomu je tam potom nejaký union a ďalší select a nejaký ďalší select, union, select, grupovačky, kopec grupovačiek, sú to nejaké string aggregation. V zásade toto by bolo peklo spraviť z toho titulu, lebo grafické views, napríklad tam nemôžete spraviť distinct count niekde tuto. Hej, že ten celý select by sa dal vizualizovať na tom jednom view, to bol obrovský graf, ale vy ste nevedeli spraviť agregáciu, kde je count distinct. Čiže tam tá HANA vás nutí to rozbíjať pod calculation view, subcalculation views, hej, kde je povedané, že tento projection, to je vlastne, v ňom sa robí group by a že to musí byť posledná entita v tom view, musí byť úplne na vrchu, hej. Také obmedzenia sú tam. Čiže nebolo to vždycky easy to robiť. Ja osobne by som si radšej ako starý SQLista vybral tie script views, ale na také jednoduché veci je to fajn. Môže byť aj toto. Takže teraz môžeme si teda pozrieť tento výsledok tohto. Tu na princípe sú tu také buttony, že Open Data Preview. Tuto si človek môže dať niečo, alebo nemusí. A dáme, že SAP. Myslím, že tam bolo treba ale poslať percento. Pozrime sa, či to niečo vrátilo. Nie. Ešte raz. Data Preview. Toto není úplne ideálny spôsob, lebo už HANA má v sebe také veci ako Advanced Search feature a Fuzzy Search a takéto záležitosti, čiže toto je taký old school, by som povedal, veľmi veľký old school a to by sa podľa mňa takto ani nemalo robiť. Poďme sa, či to teraz niečo vráti. No. Tuto je tiež celkom pekná vec, že je tu taký integrovaný, že nemusíte si robiť select, ale regnete si, že koľko som tam mal emotypov, alebo neviem niečo, že koľko je tam, chcem vedieť, že v tom view, koľko je treba z typov, hej, tak si sem dám type a vidím, že je tu toľkoto a on mi potom vie spraviť aj count do value axis, že mám tam toľko measurement objektov, toľko mám inovácií, toľko mám feature a takže celkom handy. No, ďalej, čo by som chcel spomenúť k tomuto, pokúsim sa teda nadviazať. Vy ak spravíte tento calculation view a chcete ho použiť na UI, de facto nič nemusíte robiť, len ho savenete a zapíšete ho do tohto súboru, že servisy, tuto sa to volá, že servisy XSO Data, alebo som v tej druhej aplikácii, sem si to dáte ako záznam a automaticky vám to XS Engine vie
kľúď ako all data so všetkými tými parametrami, že vy to viete filtrovať, čiže ukážeme si filtrovanie. Tuto hore zadám, že idem hľadať busines. Môžeme to trošku zmenšiť, aby bolo vidieť, že to hľadá niečo to tu našlo. A to, čo som spomínal, že je to veľmi komplikovaný view, ten komplikovaný select je aj napríklad z toho titulu, že on má ten jeden result, jeden select vracia informácie, že kde je ten daný tento objekt v strome assignovaný, hej? Že tam je nejaký strom produktov a keď si rozkliknem tento assign tu, tak on mi ukáže, že je to tuto všade assignuté a ešte k tomu mi to vypluje aj všetkých parentov toho, čo je to assignuté, čomu je to assignuté, hej? Čiže tam sa potom robí, že a tieto, čo tu vidíte, tieto zobáčiky, čo sú v tom tooltipe, že solution capability zobáčik commerce, tak to sme robili tak, že v tom selecte sme v tomto už použili, že string aggregation a agregujeme to cez tie zobáky, tak sme to rýchlo spravili a orderujeme to podľa levelu, tým pádom on to vlastne zobrazí ako podľa tej cesty, že root level je 0 a najnižší level je 4 a tak ďalej. Dobre, čiže ja keď som mu dal vyhľadať niečo, tak on to poslal automaticky tuto, že parameters search for, vie mi to tu robiť aj order by a vie mi tu robiť aj takéto, že filter. No a to je teraz, aby som to vysvetlil, že aký je rozdiel medzi týmto parametrom a týmto filtrom. Že tento parameter pošle tomu selectu, ten select obmedzí ten result a tento filter sa vykoná už to vykoná XS Engine ako taký. Čiže filtrovanie na úrovni toho calculation view alebo tú kontrolu filtrovania máte tu v týchto parametroch a tieto filtre sú vlastne automaticky vykonávané tým OData engineom a to sú potom už podľa toho OData štandardu, hej, že stĺpec typ equals measurement object. Čiže ja keď som klikol na túto záložku, že measurement object, tak sa tam pridal, že filter, chcem to ešte ofiltrovať, kde typ je measurement object. Toto sú akože typy v tej tabulke tých produktov, hej, typy produktov. Tak toto zjednodušíme. Dobre, takto high level iba k tomuto, že veľmi potom rýchlo sa tam dá vyvíjať, že človek nemusí jak v Java proste integrovať nejaký ten Spring na OData framework a podobne, že tam už je to celé proste out of the box. Jednoducho spravíte SAP UI5 aplikáciu, dáte si calculation view a už okamžite môžete to loadovať na UI. Hej? Tam je to výhoda toto. Potom som chcel povedať ešte k tejto Hane, že jedna ďalšia veľmi dobrá featureka Hany, aspoň podľa mňa, je práca so stromami. To som ešte nevidel v SQL-ku a to bolo veľmi užitočné na tomto projekte. Čiže Hana má takú vec, že vám dokáže, vysvetlím to na tomto selekte. V podstate jediné, čo vy spravíte je, že poviete v kalkulačnom view, čiže napríklad, tuto konkrétne to bol CLPack Child, čiže Calculation View Package, tabulka a Child, neviem prečo sa to tak to Rumúni nazvali, CLPack Child. A tuto je v tejto položke, že hierarchies, tu mu poviete, že aké stĺpce obsahuje child a aký stĺpec obsahuje parent hodnotu. A v tej tabulke to je jednoducho len, že kľúč toho záznamu a parent ID je vlastne jeho parent, hej? A keď je tam 0, tak je to root. No a toto jednoducho len savenete, vznikne z toho
vlastne takýto calculation view a on vypluje tie stĺpčeky a je tu niekde, že kto je môj parent. No a veľmi dobrá vec, ukážem na nejakom teda selekte. Čiže keď použijem takýto zápis, že select from sysbits, to je nejaká systémna schéma, poviem si ten calculation view, potom lomeno pack hierarchy, to je názov tej hierarchie a tento zápis a táto expression, to je proste dané, a je to dokumentované v návodoch, pustíte to a tuto si dáme, že hviezdička, tak on vám vypluje, toto neznášam na mene, tak on vám vypluje z toho takú vec, že je to tiež iné zaujímavé, že keď tam dáte všetky stĺpčeky, tak mu to veľa viac trvá vypočítať. Tam už je hodne veľa záznamov v tom strome. Čiže tohoto sme prišli na to, že všade sa použilo, že select hviezdička from a všetko to bolo pomalé. A potom keď sme zistili, že keď tam vymenujeme 3 stĺpce, že zrazu sa to zrýchli z minúty na milisekundy. Aj, ako môžete vidieť. Asi si budem musieť otvoriť do konzolové okno. Si to stopne dole. Tam keď klikne na to, že nech ti to nešrotí. Preto by sa si len business vane nemali moc používať celé hviezdička. No. To sa prepisovalo, to myslím, aký je prepisovalo, že vymenovať tam. Ale vymenovať kolumny iba, ktoré potrebuješ. To je druhá. Keď to nahradí hviezdičku všetkými, tak to... Get Nie, že tak, že akože som povedal, ale či sú na všetky, alebo... No, tuto už máme nejaké prvé dáta, čiže on vám vypočíta pre ten strom, že ten daný item, aký má level v tom strome, že tuto napríklad na tomto, že toto je druhý level, ale keď máte nejakú komplikovanú stromovú štruktúru, tak vám je presne proste vypočítať, hej, že toto je item na 4. leveli, že jeho ordinál, keď to zoradím podľa mena, tak je, to si tu poviem, že to chcem zoradiť podľa mena, tak je 4. v poradí, hej. A čiže vy tam potom nemusíte robiť nejaké, chcete zobradiť strom, tak jednoducho nadjoinujete si výsledok tohto selektu a viete to zoradiť hneď podľa toho ordinálu, tak máte pekný čistý strom len v textiaku, alebo chcete vedieť, že chcem len priamých childov, alebo chcem priamých parentov, alebo tu je ešte nejaké distance, alebo že či má i sleeve, či má nejakých childov ten item. A čo to je veľmi užitočné, sme to hodne používali. Tak to sa mi zdala byť dobrá fičúrka Hany a čo som, aby som teda moc nekecal, skočíme, no. A môžem sa spýtať, že toto sysbits tam, kedy sa dostane ten calculation view, keď ho akože deployeš, alebo? No to je proste vec built-in na Hane, že sysbits sa ti, toto je manažované proste tou Hanou a Akože tým repozitárom nejakým, nie? podľa mňa Hanou samotnou, že ty keď spravíš calculation view, kde mu povieš, že to je hierarchia, tak on automaticky si to proste hodí do toho svojho sysbits a tie všetci veci, ktoré sa týkajú tej kalkulácie, tak sa dejú v tom sysbits. Ja môžem povedať, teraz som momentálne systém. Čiže teraz sa na to pozeráš ako normálny administrátor, že vidíš schému a potom schéma tabulky. Ale tu vyvíjaš, robíš to project view. A ty to nerobíš kvázi schéme, ale zvlášť ten kolónka, že project, ale packages pardon. Tam to vyvíja. Ten project sa to mapuje, ten sysbits. Toto sú package a tie sú automaticky mapované na sysbits. No a packages sú vlastne len foldre, ale si som to zjednodušil, že nevidieť za tým nič komplikované. Čo sa týka potom packageu, kde to dosť veda bola s týmito accessmi, že tuto sa enableuje napríklad course alebo authentication method form a dosť bol prúser spraviť
spraviť to, že keď je človek, totiž oni mali tú aplikáciu Usage Browser spravenú tak, že je to bez autentikácie, tak sa to na začiatku spravilo tak, že sa ten človek autentikuje ako nejaký servisný user, hej, a potom privilegia, čo sa definujú, tak sa automaticky nastavujú tak, tuto je nejaký súbor, že Analytic Privileges a vy vlastne zavedete súbor Analytic Privileges, tam si nacvakáte tie svoje views, ktoré ste vytvorili a potom treba povedať rolu, ktoré role môžu exekutovať tieto privileges. A pokiaľ toto nemáte, tak on vám nič nezobrazí, ten OData Engine. A riešilo sa to tam tak, že bola nejaká technická rola a vlastne, že všetci usery automaticky boli pod touto technickou rolou. A to potom je nevýhoda, keď sa modifikujú dáta, že neviete, kto to robí, lebo to robí technický user, hej. Tak v tom MOR je to cez single sign-on, ale nevedeli sme to spraviť tak, aby všetci mali public prístup, že to sme sa ešte nedovtipili, že ak sú robené tie Sapacké Fiori aplikácie, že sa tam proste, že nemusíš si requestovať prístupy, ale automaticky to vidíš a zároveň vedia, že kto si. Toto je niečo, čo sme nestihli koumať. Dobre, ešte teda spomeniem, že čo sú to, čo je to teda ten XSJS, takže to je teraz druhá téma. Keď chcete niečo zo servera, tak štandardne používate Calculation View, ale sú prípady, kedy jednoducho potrebujem niečo, čo mi ten Calculation View nevie spraviť. Tak na to slúžia, dá sa to urobiť napríklad cez XSJS súbory. A je to v podstate niečo ako Node.js, že je to JavaScript, ktorý beží na serveri. A taký jednoduchý príklad by bol tuto napríklad, že get user XSJS. A toto je vlastne, to je JavaScript, ktorý HANA vykoná na serveri. A syntax je takýto, že session get username napríklad, hej, alebo že response net http ok, hej. No a teraz skočím konkrétne, tu dá sa to napríklad, že delete subpackages, hej, dá sa to volať queries, takto, že insert into, alebo a tak ďalej. Potom sa to v nejakých cykloch vykoná, delete from a to sú také, by som povedal, zastaralé spôsoby. Je tu nejaký, že connection commit a podobne. No, ale my sme robili takú vec, že sme potrebovali naimportovať dáta z iného systému. No teraz, jak to spraviť, hej? Tak vykoumali sme dve veci. Že ako púšťať joby na HANE a ako to spraviť, aby ten job exekuoval tento JavaScript. Tak najprv si vysvetlím, že jak bol robený ten JavaScript. Mali sme tu takúto vec, že product update XSJS a tento si vlastne načítal JSON service, ukážem ho, potom to nainzertoval. A ten syntax, kde to je tu. Tu je, že connect to http destination. No a toto je, že taký špeciálny zápis, že net http read destination, potom net http client a net túto web request. Hej. No a v tej HANE to funguje cez tzv. http destinations, čiže je taký súbor, že XS http destination, kde mu poviete, že aký je host, port, jaká je tá path v tej ceste, že či je nejaká proxina, nejaká autentikácia, či sa má použiť SSL alebo nie. No a potom, keď idem v HANE do administrácie, počkaj, to bolo otvorené tu. To je jedno. Toto je nejaký rumunský HANA landscape, ktorý sme robili. No a tuto je ten usage package.
tiež také krepe, že tu treba kliknúť na tú šípku. Toto som musel nejak riešiť so systém ownerami v Nemecku, že oni to museli nastaviť, lebo oni jediní tam majú prístup a nevedeli pochopiť, že keď je rozdiel, keď klikneš sem a na tú šípku, je to strašne user unfriendly. No a tuto je nejaká HTTP destination. A tuto sa napríklad dôležitá vec, že nastavuje sa tu autentikácia. A to je niečo, čo vlastne nesmie byť v kóde. Aj to, tam oni to explicitne chceli od nás nejaké security dokumenty a podobne, že čo s tým je teraz, čo to je vytýkať. Ešte nemáš Chrome tam? Chceš to teraz Chrome? No, Chrome, ale však A nemáš dotykový displej? Nie. Hej, to bolo tá blbosť, čo si mi vtedy hovoril, že? A nie to, No. lebo mne to potom iba cez dotykové išlo. Hej, a jak si to? Počkaj, ja som to mal ináč Cez otvorené. Firefox mi to išlo potom. Hej, nič, to je jedno, hej, to je nejaký bug, ale takto je, tu mám v inom okne Authentication Detail, ešte je to v Chrome, pred tým som si to našťastie otvoril. Tuto sa dá nastaviť, že User, Basic, Sub, Assertion Ticket, SAML, aj cez SAML sa tam vyjde, SAML, Assertion Propagation, že rôzne nastavenia autentikácie na ten webový servis. V princípe ten webový servis vyzeral, mám to tu tiež otvorené, toto bol ten webový servis, ktorého sme čítali dáta. Keď dáme 12, tak to vyzerá nejak takto. To väčšie. Sú nejaké dáta, column definition. Toto je ináč web servis nejakej sapackého toho NetWeaver stack, toho ABAP stacku, hej. Že takto to pluje ten ABAP stack, tie dáta. To sme načítali cez nejaký, tam to publishli ako cez web servis, nejaký ten ABAPácky, oni to tam volajú komponent, či nejaký komponent provider a proste úplne inak sa tam volá, proste obyčajne nejaká, že tabulka sa tam proste povie úplne inak ako tabulka. Tak. No, čiže toto je ten web servis, cez ten, čiže takým spôsobom, jak som ukazoval, sa načítava v tomto XSJS. Tak a potom JSON parse, hej, a už si s tým robím, čo chcem, inzertnem to do databázy a podobne. No a teraz ešte tuto chcem povedať, že ako to púšťať každú noc. Tak na to sú v Háne, že XS joby. XS job. Tiež je na to taký výzor, že jak to vytvoriť, robí sa to proste, že file new XS job. Myslím, že tuto niekde je to, že new other a tuto je, že tu je ten XS destination XS JavaScript, aj ten OData file je tu sú tie privileges. Toto je ten classic, HANA Classic, ktorý už je vlastne nahradil. Sú aj store procedures. No a potom je tu, kde bol ten XS job, tu je job scheduler file, hej. A v podstate vytvorí sa takýto nejaký, že scheduler, cez XS Cron sa nastaví, že kedy sa to má púšťať a potom je taká vec, že ten XSJS súbor, ktorý sa pustí a ten dokáže vykonať napríklad spustenie procedúry alebo spustenie toho iného XSJS, ktorý updatne tie dáta. No len v rýchlosti, že ak to vyzerá v tom XS engine, tak tu som si urobil taký testovací job. On to zobrazí, že vy keď tam urobíte, že new XS job, tak on vám to rovno tu nás zobrazí. No a tu je, že
že je to dôležité, že treba tam nastaviť, že to je aktív. Potom na to, aby to behalo, treba nastaviť, ešte povoliť ten scheduler service cez iný, treba iný súbor, hej, treba to reštartnúť. Ja som na to ináč aj robil dokumentáciu, keby ste to potrebovali, kľudne sa zastavte. A potom to tu napuje tieto logy, hej, že každú noc sa to pustí, success je tu. Čiže takýmto, toto je taký, že to, čo je, neviem, nejaký, čo tu riešime cez agentov alebo podobne, tak toto napríklad sa tiež dá riešiť v Háne. Čiže to sú tie XS joby. Dobre, ďalej, čo by som spomenul, k tomuto ešte také zaujímavé. Prípadne možno sa tu tak rýchlo spýtať, No, že to už je tak do detailov. Aha. Vlastne vy ste naskočili na nejaký vlak, nejaký proste projekt, mali ste nejaké vedomosti, predtým vlastne asi moc nemuseli ste sa zabehu učiť. A ako ste sa vlastne učili? Išli ste na to akože Google, nejaké interné materiály, alebo mali ste nejakého, neviem, lektora, alebo nejakého takého... Mali sme lektora. Bolo to tak, že Rumúni, architekta, kvázi. No, je tam to taký bolo asi dosť architekt... ťažké vlastne sa toto všetko... Hej. Je tam taký architekt, že Daniel v Rumunsku, on je nadúpaný, samé školenia má za sebou, tak on nám maximálne poradil, že jak sa robí calculation view a také tie bežné veci. SAP UI5 sme sa museli úplne že sami naučiť, to nám ani nevysvetľovali. A potom, keď sa riešil tento že ako stiahovať tie dáta, tak to sme si museli sami naštudovať, to nevedeli ani Rumúni. Čiže to XS job, to som si musel sám naštudovať z nejakých vecí, vyskúšať si to. A ten XSJS, to bola tiež maturita riadna nad týmto destination. To bolo také dosť skrušujúce, že máš niečo urobiť, dodať, hej, a nevedel si, že kedy to bude, lebo absolútne si nevedel, ako to máš spraviť, hej. Napríklad toto, kým som vykonal tento SSL Authentication Anonymous, to bolo a SSL Host Check, že false, to proste musíš to akože verím tomu, že to je strašne frustrujúce, hej, že keď... Tam bol ako ten zlý certifikát a ja som napísal ticket na IT a ten ticket dostal mesiac otvorený. Oni proste tiež nevedeli, ako to vyriešiť. Čiže sám som to musel googliť, no. Nakoniec. Krásne job, že A keď setupoval ten job, tak na jednej strane to už robila človek, čo má admin práva na to HAMO. A to nejak nemecká. Takže ale proste musel tomu nevysvetľovať tým administratorovi, čo tam má svetovať. Že navrhol som tým byl tiež prvýkrát v živote. A oni tak dobre fungujú v tom Nemecku, že on má kalendár, kde má samé meetingy. A ty keď od niekoho niečo chceš, tak si musíš s ním nasetovať meeting, niekedy za 2 týždne, a potom na tom meetingu to spolu vytváš. Jasné. Čiže on e-mail vôbec ignorujú proste. On príde do roboty, dá si slúchatka. A ide meetingovať. No, e-maily nerieši vôbec. A tie requirementy ste ako vlastne získali? Ako ste hneď vedeli, že ideme robiť calculation view, alebo ideme proste... Vieš, to s tým stromom, vlastne toto napríklad nám povedala jedna Rumúnka, Laura, to navíkov mala ten strom a my sme potom akurát doladili ten performance na tom, že sme sa hrali, že keď robíš ten select, že či sa tam nedá povedať, že len chcem prvých 10 childov, alebo len také veci, ale nakoniec sme prišli, že treba použiť hviezdičku a bolo. A veľa vecí sme potom museli sami, no. A tiež to bolo také, že ani tá Rumúka vôbec nemala čas, tak to bolo tých pár handoverov od nej a tak. Čo už. Dobre, tak možno ešte k tomu SAP UI5, keď chcete, tak tam v zásade najdôležitejšia vec asi, čo bola, tak je táto stránka, že SAP UI5 on demand a tu sú tieto sample. No a v tom SAP UI5 to funguje tak, že CSS by sa vôbec nemali používať a vlastne
tých kontrolov je tu ako štandardná UI knižnica je taká, že máš jeden kontrol a vie sa customizovať, ale oni mi tak prípada, že oni spravili proste milión kontrolov, hej, strašne veľa, strašné množstvo a majú len proste fixnú nejakú funkcionalitu, že není tam veľa tej customizácie, čo sa s tým dá robiť. Čiže napríklad aj keď chcem robiť nejaký drop-down, hej, tak mám proste 1000 drop-downov, ale ne aby to spravili, že jeden drop-down a tomu dali nejaké parametre, že je to trošku taký guláš na začiatok, že keď si to človek otvorí a kým sa zorientuje v tomto, že čo to je mask input, hej, že nie je to, že input a typ mask input, ale je to proste mask input, radio button, proste, že tých kontrolov je tu nenormálne veľa a dosť dlho trvalo, kým sme sa v tom zorientovali, že čo ktorý kontrol robí. Potom, keď Rumúni to robili napríklad tak, že oni sa to delí, že listy, hej, a potom je milión typov tých listov, grid table, ešte grid table tu má potom rôzne možnosti, že sorting, filtering, neviem, resizing a tak ďalej. A sú tu tieto layouty. S tými layoutami tam to zabudnite na také niečo, jak je v HTML, že CSS-kom si to budem robiť a tak, tam sú proste striktne dané veci, že je to H-box, V-box a proste skladám si on z toho potom vyplúva divy. Čiže to je, bolo to dosť frustrujúce na začiatku sa s tým naučiť robiť a potom si človek zvykol, no. Ako manželstvo, hej? No, tak nejak, no. Tak nejak to bolo. A tieto kontajnery, to tiež je tiež maturita tu, že vlastne štandardne SAP UI5 má shell kontajner a v ňom mám, že horné menu a bočné menu. Ono vlastne je to skôr tak nejak koncipované, ten SAP UI5, že si kúknem nejakú demo appku, pozriem sa, že ktorá sa mi najviac páči, hej, že čo mi najviac vyhovuje na ten to moje scenário, hej, že chcem mať takýto master detail view s takýmto ľavou stranou, takouto pravou stranou a jednoducho si to stiahnem a idem to customizovať, hej, že tu mám nejaké tieto filtre, takýmto spôsobom to filtrujem. Čiže to je asi najrýchlejšie, ak sa s tým SAP UI5 dá robiť. Lebo akože vytvoriť si vlastný ten nejaký template, to je peklo, hej. To treba ako advanced SAP UI5 skills na to, aby človek si vytvoril nejaký ten vlastný takýto, že čo sa tam s tým dá robiť. To nerobia kolegovia z Brna? Takéto niečo, tie templatey? Neviem, ja som nikdy nehovoril s kolegami z Brna, neviem ti povedať. Tá druhá aplikácia, kde si prehliadaš tie grafy, tak toto sme potom tiež prebrali a sme tam vlastne dorobili, sme to celé prekopali de facto. Spravili sme tam takéto taby. Oni to mali na začiatku tak, že mali jeden HTML súbor, bo tak začínali, hej, že ideme s jedným HTML súborom a jeden JavaScript a všetko dávali do jedného JavaScriptu. A ten súbor mal na konci 6000 riadkov. To bolo peklo. Proste sa nedalo. Čiže my sme to rozbili tak, že každý tento tab je vlastný JavaScript súbor, hej, a tam sa to robí v tom SAP UI5 cez tzv. Fragmenty. Že keď chceš inkludnúť niečo do stránky, tak si to spravíš ako fragment a potom urobíš, že load fragment a on ti loadne. Môžem to teda ukázať konkrétne, že tiež tie fragmenty majú také obmedzenie, ja to vysvetlím na jednom príklade. Takto viac menej sú také dva hlavné spôsoby, akým si môžeš programovať tento UI. Jeden spôsob je cez XML a druhý je cez JavaScript, potom
sa myslím, že ešte je alternatíva nejaká. Ale toto sú také dva hlavné a vlastne sa delí na dve základné veci, že view a controller, hej. Vo view máš, ako vyzerá tá stránka a v controlleri, že keď klikneš na button, tak čo má ten button robiť. No a videl som to potom tak, že väčšina ľudí, takých advanced SAP UI5, kodí všetko v JavaScripte. Že tie príklady, čo sú na tom on-demande, tam je to tak, že v XML-ku máš ten view a ten JavaScript je len na ten controller, ale potom aj v tomto projekte to tak mali od začiatku a asi to je taký best practice, že dávať aj tie view do JavaScriptu. No a v princípe na konci toho view je nejaký, že return new SAP page, ktorá má nejaký custom header, v ktorom je nejaký bar, ten bar má nejaký content left, tam je nejaký new button, new title, content right je nejaký hubbox, keď to chceš nejakým spôsobom alignovať na tej stránke, to je jediná možnosť, hej, nastavíš mu height. A sú tu také veci, že add CSS style, kde mu potom povieš nejaké hackiny, hej, ale toto sa nesmie robiť. Takže nesmie dávať štýly tým veciam. To je viac menej len workaround, hackovanie SAP UI5. No a Čo sa to myslí? prečo sa nesmú dávať štýly? No mal by si to sa snažiť, no není to ani podľa design guidelineov, hej. To je tak robené, že máš design guideline, tie SAP UI5 sú proste, že takto to vyzerá a takto to vždy bude vyzerať a pokiaľ sa to nedá customizovať, tak máš smolu. A pokiaľ si tam čokoľvek, akú vec si tam chceš dať cez CSS, tak to potenciálne rozbiješ, hej? Proste čokoľvek. Chodíš do pekla. Hej. A ono to je aj výhoda. To budeš keď si mať to inakšie zoberieš. na tablete, inakšie to budeš na mobile a inakšie to budeš mať na No. to oni garantujú, že Hej. nesmieš to rozbiť, aby si to mal na tých zariadeniach nejak ucelené podľa nich. No, ono to je potom aj výhoda, že keď sa s tým naučíš robiť, tak ti to ušetrí kopec času, lebo to CSS kolení to je tiež ako morda, hej. Takže to je skôr len fakt na také nejaké hackovačky. No, dobre, a ešte k tomu, tak ten kontroler, no a skúsim tak urýchliť to, konkrétny príklad bol tu, že máme tu, kde si vyberáš časový úsek na tie grafy. No, a toto bola mordovačka, teda riadna, lebo tieto taby fungujú tak, že ty keď si zobrazíš ten SAP UI5, tak nič nie je načítané a až keď klikneš na ten tab, tak sa ti dotiahne ten JavaScript cez require.js, hej? Sa ti dotiahne ten JavaScript. A teraz ten fragment ako taký, on v podstate jeden requirement bol, že ten timeframe by mal inak vyzerať na inom tabe a na inom tabe. A mali sme veľký problém s tým, že vlastne tento drop-down je pre každú ten fragment ako zvlášť kontrol. A čiže de facto, že keď máš 5 tabov, tak je tam 5 drop-downov. A keď máš načítané len prvé dva taby, že si klikol len na prvé dva, tak máš len dva tie dropdowny. A keď teraz si ho zmeníš ten jeden, tak by sa to malo prejaviť aj v tom druhom. Len hej, a problém, že dobre, a čo potom ten tretí, keď sa načíta, tak by to mal mať tiež označené podľa toho, čo si vybral, tak teraz si to musí sa nejak naloadovať z nejakej premennej, hej. Čiže tá synchronizácia tam bola dosť taká nepríjemná. Čo som tým chcel povedať je asi to, že pri tej architektúre tých fragmentov na toto treba dávať pozor, že čo sú common nejaké cross fragment kontrolky a že akým spôsobom s nimi pracovať. Takže Nakoniec sa aj neolutovalo, že ste rozbili ten veľký JavaScript file na menšie? tak sme sa naučili, ako s tým robiť. Tak nakoniec sme to neulutovali z pohľadu tohto, ale bolo to time consuming, no. A čo aj toto sú štandardné také out of the box SAP UI5 kontrolky, tu môžeš filtrovať, hej, to
to sú veci, čo ti to ponúka. Automaticky. No, a vie to, automaticky to posiela tie filtre do toho all data, hej, čo je veľká výhoda. Dokonca sme tu mali aj takú vec, že sme do toho SAP UI5 integrovali aj graf, ktorý nebol od SAP UI5, a to je tento tzv. Box plot. Toto je ono, hej, a to je vlastne z tretej strany kontrolka. Tam to mali takú požiadavku, že to chcú. Ono to funguje nejak tak, že keďže tu sa analyzujú dáta, tak on oreže extrémy, že niečo, čo sa používa miliardukrát za deň, tak je proste oreže, a niečo, čo sa používa 0-krát za deň, tak tiež vyhodí z toho a zaujíma sa len o tú skupinu, ktorá je niekde v strede, a vlastne ten priemer sa robí nad tými dátami, čo sú relevantné, čiže do toho priemeru sa nezapočítajú extrémy, hej, ktoré nie sú relevantné. A to robí tento graf Plotify, a on tu má nejaké také custom featureky, a to bolo tiež dosť peklo rozbehať, lebo mali problémy s eventami, ako že on-after render, a že tá SAP UI5 kontrolka ešte nebola a ono to chcelo sa renderovať do divu a ten div ešte nebol vytvorený, a teraz kedy sa vytvorí, a teraz keď to refreshneš, že keď už to bolo vytvorené, len sa preklikneš na iný tab, ono to vlastne na pozadí už existuje, a teraz že čo máš robiť, keď už to na pozadí existuje, a kedy sa to zviditeľní, a no proste peklo. Takže občas to je také, no tým, že to je single page aplikácia, tak sú tam tieto takéto veci, čo bohužiaľ človek sa s tým musí trápiť. Není to jak HTML a to refreshneš a vybavené, no. Treba mysleť aj na toto, na tieto veci. Nič, no, tak máme posledných 5 minút, tak neviem, aké máte otázky k tomu. Či niečo také, či vás to oslovilo niečo z toho, alebo že či si viete predstaviť, že by ste SAP UI5 programovali v budúcnosti? Čo som to povedal? Ten client, ne? To je to requirement, Iváš, no bude to requirement. Potom tlačia. Ten Team Client, čo sa robí, to je celé v tomto? Nevieš o tom? Team client business one? Neviem. Ale toto tlačia v SAPe, toto hodne tlačia. Hodne sa to tlačí. No ešte ja som prekvapený, že oni na tú demo stránku, teda na ten, čo na to, nie, SAP Cloud, na to SAP UI5 Cloud, kde sa to pozerá, HANA Cloud, či čo to bolo, tie Áno, že vlastne, že všade tam dávajú ten XML view, kde hovorí, že bežná prax je práve, že JavaScript. No. To potom, to si ako protirečí dosť, že prečo to tlačia teda, keď ľudia chcú používať JavaScript, ale neviem. Tiež tomu nerozumiem, ako úplne validný point, a nechápem tomu, prečo to dávajú do toho XML. A keď vidíš všetky fóra, kde sa píše, že si to píšu v JavaScripte, vieš. Neviem. SLDčko je robené ako Java aplikácia, ktorá beží nad tom kartom. Dalo by sa urobiť ako HANA aplikácia? No, Ako UI5 sa to dá urobiť bez problémov, a ako HANA, že ti to bude ťahať all data z HANY, to už také ľahké nebude. To je jeden problém, tam máš, že to aj Microsoft SQL, hej. Tak tam neviem, jak by sa toto vyriešilo. A to bolo čisto na HANE. Keby to bolo čisto na HANE, to je vlastne prerobíš celý. No to by si musel vlastne celý backend prerobiť, vieš, do HANY. To by si musel, to je normálne od začiatku vývoj. No. To si viem predstaviť jedine tak, že by to išlo súbežne. Súbežne tá Java s tou HANou na nejakú dobu, a potom sa to postupne bude prekladať. A Java programovanie na tej HANE, to nie je úplne nejako, že neskladné, lebo
čo je ten Access A server, tak oni Podporu Java, hej. Java, takže Tam by sme teoreticky vedeli tie metódy Javové ako preklápať, aby fungovali. Takže celé SLDčko Java. no keď už je v Java niečo, to podľa mňa by šlo preklopiť na toto. Vlastne to Access A, to je, čo som pochopil, to je o tom, že chcú mať takúto štruktúru tých aplikácií ako na cloude, že tam proste sú tí tenanti, že sú to multikontajnerové systémy, čiže oni akorát ten cloudový princíp prenesli do SAP HANA, proste, že o tom je to Access Ačko. Áno, ináč ten cloud, aký máš z toho dojem, lebo oni tiež tlačia dosť, že máš vyvíjať cez web interface a vôbec nemáš mať HANu a toto bolo dosť nepoužiteľné. Jediné, čo akože podľa mňa tam výhody sú, že vlastne sa to samo updateuje, že máš vlastne, že nestaráš sa o maintenance, tak to je akože super vec, hej, ale podľa mňa ten HANA vývoj, čo sa tohto týka, musí nasledovať ten cloud, že sú ľudia, čo budú chcieť furt on-premise robiť a keď niečo bude na cloude, tak sa budú dožadovať toho aj na HANE, že prečo to tam nemám, keď už to máte vyvinuté, vieš, že podľa mňa to bude oboje akože ešte paralelne dosť dlho. Môžeš ten cloud nejak zavrieť do on-premisu? Ako podľa mňa ten kód je plus minus, je to isté, neviem prečo by to nejako potrebovali oni nejako migrovať, ale ja by som to nazval portovať na HANu, nejak veľmi to bude. Podobné tooly sú to podľa mňa veľmi, však to sa Web ID a také niečo je vlastne aj na HANe, aj na cloude, čiže však tam mal vlastne tiež HANA cloud, takže. Ešte tam je problém v tom, že keď chceš napríklad spraviť tie native háňacké veci, tak napríklad ten XS job a podobne, tak to je vlastne na pozadí nejaký XML súbor, kde je nejaká, napríklad aj každý ten grafický calculation view, môžem to ukázať, to je nejaký komplikovaný XML súbor a teraz že počkaj, kde som to mal túto. Tu ukážeme si nejaký calculation view. A toto je vlastne, jak tu sú aj zadefinované, že kde sú pozicionované tie jednotlivé klieviky. Toto vlastne ide do GitHubu ako source control, hej. Tak by ste mali nejakú tú štruktúru tej databázy niekde popísanú? No, to je všetko v súboroch. To je všetko v súboroch. Tu máš table functions, máš tu tabulky, tu sa to volá, že HDB table. A keď si pozrieš, tak HDB table má takúto definíciu, schéma, table type, column, name, primary key, hej. Máš to už je tiež outdated, hej, no. To je teraz asi v tom XSA je to inak, že? XSA to Advanced. súvisí, myslím, s tým HDI. Ja si neviem presne, viem, že tabulky sú definované akoby v jednom súbore, možno viaceré tabulky. Že to je vlastne súčasne, ak sa to vytvára aj tieto artefakty databáze. No a teraz keď sa bavíme o continuous integration, tak jak zmeníš niečo v tabulke, zmeníš prípadne chceš updatenúť dáta počas upgradeu. Tak jak by si toto riešil, hej? Že updateneš ten súbor, dáš to do GitHubu, ten súbor sa updatne na produkcii a kedy sa reálne urobí tá zmena v databáze. Tak neviem, akože s GitHubom ja som nerobím, tak ja vlastne mám svoje lokálne veci, čiže nemám tie praktické skúsenosti nejako v tíme, vieš, robiť s týmto. Ale tak, či u vás sa toto javilo ako problém? No práve tento chlapík, že Timo Renner, tak to je nejaký guru veľký, čo zohnali ho a že on má teraz 2 týždne čas, že on im tam rozchodí continuous integration, ne? A som sa s ním práve bavil, že jednoducho tie problémy sú hlavne pri tých releaseoch. Že to nie je problém nahradiť ten source control za Git, ale
akože vy musíte aj povedať, teda celý ten release mechanizmus treba updatenúť, aby to úplne inak fungovalo na tom XSA, hej. Na tom XSC to bolo zaužívané cez ten ABAPAcké transporty, hej, že sa spraví transport, vytvorí tabulky, procedúry, update, no vie si urobiť zmeny, ale jak to chceš cez GitHub robiť, toto. Neviem, toto by ma, som zvedavý, s čím príde tento Rainer Timo, tiež to rieši. A na tom GitHubu sa nedajú povedať nejaké závislosti? V akom zmysle, že napríklad Situácia, situácia, že tabulku, aby napríklad nezosynkoval najskôr niečo, čo mení dáta a až následne niečo, čo mení štruktúry. to by podľa mňa šlo, ale potom reálne, jak to vykonáš na hane, keď sa ty to vlastne len čo submitneš do hany ako súbor, to by mohlo ísť, no. Si by to aj šlo. Dobre, a nejakú poslednú pikošku nám daj a ideme. Koľkokrát vám spadla Hana? Vôbec nikdy to nepadalo u nich. V čom je to kúzlo? Administrátor v Nemecku, hej. A prečo to u vás padá? Neviem, je to, nevidel som ten systém. Nevieš, aký veľký systém to má? Je to najväčší systém v SAPe. Je to, transferujú tam, je to zo supportu, sa zbierajú dáta a je to, sú to terabajty, čo sa týka dát. 128 teraz? Fú, neviem, ale neviem presne koľko to je. Ale ako pamäťovo myslím. Stroj. Pamäťovo to asi není moc silný stroj, ale čo sa týka obsahu dát, je to najväčší systém. Alebo, tak nám to hovoril ten Čech, ktorý, že najväčší, ten čo postavili zatiaľ je 4 tera, či 8 tera. On vravil také nejaké šialené číslo, že toľko to má len rámky ten stroj. Skôr boli problémy, že to išlo pomaly. Že zvyklo to ísť pomaly, ale nepadlo to nikdy.